Tak úpis z paku beží, vlastne e, aktuálne máme narejzovaných už e, nejaké stovky miliónov korún, takže ide to v podstate podľa plánu. E, my sme v súčasnej dobe predložili upisovacie obdobie do 29.4. E, súvisí to vlastne s tým, s tým vývojom e, na Ukrajine, kde v týchto momentálnych akoby okolnostiach, ktoré všetci zažívame a vnímame, tak aj niektorí investori samozrejme majú možno trošku obavy, takže sme im chceli dať nejaký čas naviac, aby, aby boli v kľude, aby prípadne mohli z toho aj, aj vyskočiť, ak chcú, ale zároveň e, im chceme dať čas naviac, aby to v kľude premysleli a, a mohli sa rozhodnúť. No každopádne SPAC by měl fungovať lépe, než třeba IPO, tamto časování trhu vzhledem k okolnostem, jak ekonomickým, tak geopolitickým, je složitější. Presne tak. Myslím si, že SPAC je v podstate akoby šitý na mieru do takýchto turbulentných čias, keď my v tej našej situácii už by sme mali narezované tie peniaze a naopak chceme vlastne aj tú, to obdobie toho úpisu predlžiť z toho titulu, že by sme radi ten SPAC ešte trošku navýšili a, a využili to obdobie tej korekcie na tých trhoch k nejakému lacnejšiemu nákupu. Už hľadáte nejaký cíl? Hľadáme priebežne aj tie akvizičné ciele, niektoré firmy sa nám ozývajú samé, zároveň my máme akoby prehľad o tej situácii na trhu, takže máme aj nejaký svoj akoby zoznám firiem, ktoré priebežne, priebežne analizujeme a zároveň rád využijeme aj, aj, túto platformu napríklad na to, ak majú naši poslucháči typ na zaujímavý target, tak určite nám môžu dať vedieť a my sa na to radi pozrieme bližšie. A myslím si, že zrovna táto doba je niečo, čo svojím spôsobom praje takému projektu, ako je SPAC, kde v týchto turbulentných časoch tak nie je úplne jednoduché ísť na trh cez tradičné IPO, ale naopak SPAC môže v tomto ponúknuť tú výhodu, že tie prostriedky z toho úpisu už budú k dispozícii a, a vlastne je tam oveľa väčšia šanca dokončiť ten projekt pred akvizíčným cieľ.